z nášho tréningu ešte raz pre našich milujúcich priatelia. Úsmev, zuby, ukážte zuby, úsmev. OK, super, očistím tenisky, vlasy, pripravím sa, upravím všetko, košele. Super, perfektné, sme tu. Pozor, milí porodcovia, tí naši odborníci, tanečníci, Bibo, Adriano, Filipino, Niky. Už si všímam, potrebujem od vás 2 chlapcov a 2 dievčatá do špeciálneho finále. Bože, ja som ja moderátor, ja som ja pozvaný, viete, ako no, všetkých by som vás zobral domov, ale nemôžem, lebo mám iba 5-miestne auto, takže iba 4 deti môžu ísť so mnou domov. Dobre, späť, teraz domov? Fakt, chceš ísť so mnou domov? Dobre. Ja už mám mačičku. Dobre, DJ Kikiriki, pusti to! Hej, áno, ideme spolu. Takže priatelia, Krompachy, roztleskáme sa. Toto je Johnny Mečok, špeciálna zostavička priamo pre Krompachy. Hľadáme špeciálneho kráľa dnešného podujatia. Hľadáme špeciálnu kráľovnú podujatia. Takže pozor, pripravíme sa. Decka, ukážte na rodiča, kde tu máte? Máte tu niekoho? Ukážte na ňo. 5, 6, dopredu, 4 kroky dopredu, 4 kroky vzadu a bok, točíš, a 5, 6, miešaš puding, Johnnyho puding, pozor, idem orechy, pozor, čistím si veci, zrkadlo, venčíme psíkov, poď, pozor, mačičky, Mravec do hladiciach. A pozor, rybár. Korytnačka. Husenica. Super rybár. Super robot. Tik, stoj a fríz. 5, 6, pozor, vyflčím. Wow.